Lukáš. A aké to bolo? Čo urobil? Pozval ma von a išli sme spolu vonku a tam sa to stalo. Sme sa zamilovali do seba na prvý pohľad zase. Prvý krok? Ja som spravil prvý krok, som jej dal pusu na lice. To bol ten prvý krok? To bol prvý krok. Vtedy sa to tak zlomilo a potom to už išlo rýchlym spádom. Milí rodičia, ďakujeme vám za vašu lásku, výchovu a starostlivosť, za každú vašu radu, ktorú ste nám dali. Odpustite nám, ak sme vám slovom alebo skutkom dávali. Prosíme vás o rodičovské požehnanie. Ja, Lukáš, beriem si teba, Kristína, za manželku a sľubujem pre všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Ja, Kristína, beriem si teba, Lukáš, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Selamat. Kristínka, chcel by som ti odkázať, že chcem, aby stále to bolo medzi nami také, aké to je. Stále by medzi nami bola tá vášeň, to porozumenie a že by sme si rozumeli celý život a milovali sa až do konca života.